Daniela Arbetová predstavila v Mestskom kultúrnom stredisku výber z poézie rómskych autorov doplnenú hudbou a tancom. Je to výber z troch autorov. Elena Lacková, Daniela Hivešová a Desider Banga. Táto myšlienka vo mne už dávno skrsla, niekedy dávno pred 3 rokmi, odhovorili ma od nej, že je to téma, ktorá je veľmi citlivá, že nevieme, ako sa stretne, akým porozumením sa stretne. A napriek tomu tá myšlienka vo mne zostala a v novembri minulého roku som sa rozhodla naplno, že ju urobím, že ju realizujem. Je tá žeravá, horúca cesta z piesku, z prachu a hliny, z kamene. Ešte teraz sa mi snívajú horiace chodidlá a cesta skrútená do kolesa. Kto z nás si tú cestu pamätá? Ako ma boli, že si neviem spomenúť na moju reč. Nepamätám si na dokre, ani na slovo, ktorým sme oslovovali svet. Dovolte mi spomenúť si na tú cestu. My sme už s Dankou Arbetovou v minulosti spolupracovali. Boli to, myslím si, že nejaké arabské recitácie alebo verše. No a ona si spomenula teda, však poznáme sa tuto v meste, tak si spomenula, že aj cigánske tance robíme, tak nás do tohto obsadila. Výber z poézie Romano Nilaj, teda Cigánske leto, malo naozaj skvelú atmosféru. Radovan Masár, Televízia Pohoda.